Takže čaute, vidíme sa znova. Sorry, že 3 dni neboli videá, ale proste chytila ma trošku nádcha. Takže sme netočili nič a môj Samsung je v oprave. Pretože mi ho odblokovávajú na slovenskú SIM kartu a nemám ho doma, takže točím na iPhone. Takže dúfam, že to ako vydám. No a teraz ideme, koľko je hodín? Je 8:30, pol 9 ráno. A ideme na ľad, zimný štadión. Pretože tam ide moja sestra. Idú sa korčuľovať. Ide prvýkrát sa korčuľovať a jej robím živého tučniaka. No a bude tam ďalších 25 detí, či koľko. Takže sa ideme korčuľovať s nimi, takže sa vidíme na ľade. Nelka nám ide prvýkrát na ľad. Ide nám prvýkrát Nelka na ľad. No poď hore sem. Hej, ty máš rozopnutú korčuľu. Začalo, pravda? Nie. Počkaj. Cez také kuželo pôjdeš. No. Len naša Nelka plače. Naša Nelka plače. Naša Nelka sa nechce korčuľovať. Všetky deti sa korčuľujú. Nachádzame sa na ľade. Sestra je tam, korčuľuje sa. Robíme tréning s deťmi. No poď pomaličky, Nelka. Ide pomaličky. Opla! Dostávame, Nelly. No? Takže moja sestra sa práve dokorčuľovala a máme za sebou prvý pád. Však, Nelka? Ona je úplne teraz taká. Máme za sebou prvý pád a celkom mi to išlo dobre. Ostatné detičky korčuľujú. Dneska sme tu takí. Sestra si vybrala živého tučniaka. Čiže to som ja. A je tu nenormálne teplo. Prídeme domov z ľadu a ideme hodiť sprchu. A o 3:00 otvárajú galériu, takže tam bude Saifa, Celeste Buckingham a tak. Nelka nám prestávkuje. Napísala vodičky. Čaute. Čaute. Už ideme do galérii, koľko ľudí. A Saifa už hrá tu. Aha. Máme pre vás prichystané aj hudobné veľké prekvapenie. Čajfa. Tam je debilko. Čo je tam? Je podcast. Ľudia sa ešte do galérie nedostanú, more, teba my tam pôjdeme. Zatlieskajme hromadne. Mamo piči. Zatlieskajme si hromadne, on by sám tlieskal. Jo, na kolienka, tak. No, Saifa, ideme tam bližšie, takže sa tam vidíme. Poďme, ľudinec! Au, yeah! Bueno! Skat, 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 skat! Yeah! Ďakujem vám veľmi pekne. Sme sa troška zahriali? Áno! Už sme trošku teplí, ne? Ne?
Ja som videl, ako ste sa dreli niektorí od seba. Úsmev hviezd, milujem tú, čo túži zviesť. Napríklad. A dokonca sa tam že vraj nachádza aj jeho bývalá priateľka. Viete, o kom hovorím? Nie, Andrej Kiska, kto to povedal? Nie. Celest. Bude tu, ale predbiehame, lebo nás ešte čaká... Aha, tak teraz musíte všetci ruky zdvihnúť, hej? Lebo chalani, boyband sa to... Nie? Vy sa len tak fotíte, hej? Nepotrebujete kulisu takú, že ruky hore všetci dajú? No jasné. Dobre, takže 3, 2, 1, všetci ruky hore! Ešte! Vydržte chvíľku s tými rukami, perfektní ste, Lučenec ste absolútne geniálni, výborné. Priatelia, ideme o 17:00 otvárať OC Galéria. To je veľmi dôležitá vec. O 17:00 sa otvoria brány tohto nákupného centra a ľudia, je vás viac že vraj ako 62 000 ľudí, ktorí sú schopní sa autom dopraviť do 20 minút do tohto objektu. To znamená, že konečne na námestí Republiky vzniklo niečo, kde sa bude dať nakupovať. Napríklad, poviem len tak za drobné, že Exisport tu bude s vami, 101 drogérie, H&M, Bila, CCC, Planeo Elektro, Martinus, Orsa, ja to menujem naozaj len tie najväčšie, ale samozrejme tých prevádzok je tam XY. Posielaš dvojníka, však? Samozrejme. A teraz prišiel do Lučenca originál, však? Môj dvojník tu bol a minulý rok, presne, myslím si, že tu sme hrali s kapelou a vraj to bolo super, takže som došiel ja a teším sa na atmosféru. Tešíme sa, takže vytvorte Martinovi, prosím vás, skvelú atmosféru. Martin, je to naozaj tvoje. Dámy a páni, v Lučenci, OC Galéria, Martin Harich! Ale vás tu je.
Ešte raz pekný podvečer všetkým, prajem z pódia. Rozmýšľam, že kde je väčšia zima, či tu, alebo tam dole. Poprosil by som takú malú láskavosť, hneď na začiatok nášho malého pásma. Ešte jeden obrovský potlesk pre decká, ktoré nám zahrali pódium. To sú vaši, boli veľmi talentovaní, my sme na to pozerali spoza bedne. Myslím si, že si zaslúžia vás aplaus. Verím tomu, že to počujú až dozadu do šatny. Takisto mi povedali, že ste výborne naladení, že je tu výborná atmosféra, takže predpokladám, že budete výborne spievať. Je to tak? Vyskúšame? Taká malá rozospievanka? Môžem ísť domov. My tu dnes nemáme bubeníka, takže pomôžete nám aj rytmicky, OK? Ja vám udám tempo. Bude to takto. OK. Keď sa mi strácaš, tak mám strach. Opretá ostanem pri dverách. Z rádia hučí sa Angie od Rolling Stones. Keď pridám tak na plný plyn a viem, že fakt sa nemýlim a už aj letím tmou, vidím Lučenec pred sebou až úplne dozadu. Keď cítim náhly pád, už ťa niekde nájdem rýchlo snáď. Daj mi tých pár dní, čo si nezvestná. Lietam a nespím, je to zlý sen, kde ťa mám nájsť. Daj mi tých pár dní, čo si nezvestná. Chcem lietať a nespím, ešte mám čas ťa nájsť. Ajde sa. Všetci Vtáci brzdia vo vežiach, hodiny nám už nebežia, tak sa len môžem smiať z našich smiešných strát. Vietor pod krídlami má, tak si ho rýchlo vychutnám. A viem, že zvíťazí len láska bez hrádí. Keď cítim náhly pád, už ťa niekde nájdem rýchlo snáď. Daj mi tých pár dní, čo si nezvestná. Kedy sa mi zdá, že sme oproti svetu malinký. To sa stáva, vieš, ty mi chýbaš, napriek ďalke neviem posúdiť, či mi rozumieš, lebo ja mám ťa málo, vieš, lebo ja mám ťa málo tiež. Mám ťa málo tiež. Ty mi chýbaš tiež.
keď neviem posúdiť, či mi rozumieš. Lebo ja mám ťa málo, Šťastný rok! Nachádzame sa v galérii, konečne nám to otvorili. Presne, konečne sme dnuka a Konečne je sme to dnuka. fakt pekné. A majú tu bilu, ideme do bily. Ja si idem kúpiť dačo do bily. Tam nikto nebude, ja idem do bily. Ale fakt je to super. Počkaj, tam sa platí už. Poďme sem. Budete môcť navštíviť na show Elzou. Ideme sem. Aha, Elza. Neváhajte, poďte sem k nám. Budeme dokonca Nie, ideme. o 5 eurové Hopla. poukážky. 5 eurové poukážky. Máme tu Elzu. A dokonca máme súťaž aj o 50 eurovú poukážku. Nesile. Ideme nakúpiť do bily. Ja si idem kúpiť, ja neviem čo. Ja chcem dať čo jesť, lebo mám nervy. Všetci sa tu tlačia v obchodoch. Aj toto máme. Presne. Tam croissant. Prídete sem k nám do Bily. Double croissant. A ideme si kúpiť vodu. Všetci sa tlačia v obchodoch, aspoň tu nikto není natlačený, nie? Nikto tu není natlačený. Dobre, vidíme sa vonka, jo? Čaute. Koľko ľudí schodí hore? You're the one on the top charts. You're everyone's sweetheart. They like what you do, but I'll never be yours. I'll be happy if I do what you tell me, but you don't even hear me. So I say that we're through, and I'll never be you. I could be a movie star, a starlight on the boulevard. I still won't get to where you are. But it's true, I'll never be you. Už sme konečne doma vonku z galérií. Bolo to tam strašne plné. A dostali sme v byle žltý banán. To nie je citrón, to je môj banánik žltý. To bude náš maskot od dneska. Galerijský maskot. Máme tu aha takú strunu. A bolo tam super, až na to, že sme tam nič nekúpili, pretože v tej galérii skoro nič není. Teda som sklamaná z niektorých obchodoch, ale je to tam super. Kebyže tam chýba tam proste New Yorker Krupp a takéto, pretože je tam iba Exisport. Čo tam bolo? Martinus, kde sme si rezervovali knihu Goga. Rezervovali sme, hneď sme vošli do Martinusu a proste som povedala predávačke, nech mi jednu knihu Goga rezervuje, pretože mali totálne vypredané. Tak, že... A čo tam bolo ešte také? Vôbec žiadne obchody, ktoré by ma dáko lákali. Prvé, čo sme vošli do bily a kúpili sme si croissant s kofolou.
Dobre sme sa najedli, stretli sme tam veľa strašne super ľudí. No, super ako super, proste všetkých tých, ktorí poznám. Takže tak. A asi nič viac, no. Ale bolo to tam dobre, pretože tam bola Celeste a toto. A dúfam, že sa otvoria nové obchody a že tam to bude stále viac a viac. Ale je to ináč pekne. Je tam pekná výzdoba všetko. Skoro ako v Banskej Bystrici v Európe, len tuto to spravili také do zlata a v Európe je to také do červená. Ale ináč v pohode. Strašne veľa ľudí, nedalo sa tam chodiť. More SBS-kari na eskalátoroch púšťali ľudí po 3. My keď sme vyšli, otvorili galériu o 5. a vychádzali sme stade asi o 6:30, tak ešte normálne z druhej strany hlavného vchodu ľudia stáli vonku a SBS-kari nepúšťali dnuka. Proste kým sa nevyprázdnila celá galéria, pretože vraj tam v okolí 20 minút tej galérii bolo 62 000 ľudí, ktorí sa vedeli autami dopraviť proste do tej galérii. 62 000 ľudí. To je dvojnásobok mesta Lučenec. Takže tak. A my sme museli vyjsť zadným vchodom, lebo ledva, že sme sa prepchali, takže sme vyšli zadným vchodom a ešte vonku, normálne keď sme vyšli, tak sme vyšli spredu potom a normálne ľudia stáli ešte vonku. Takže tak. Takže dneska to bolo celé zhrnuté tak, že sme boli na ľade so sestrou, ktorá sa naučila dneska prvýkrát korčuľovať, otvorili galériu, videli sme Saifu, Martina Haricha, Celeste Buckingham a proste kúpili sme si croissant. Takže to je asi na dneska všetko, ja sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalšom videu. Takže čaute, čus.